Som spomínal, že žijem v Mexiku, v Dolnej Kalifornii a aj som tiež hovoril, že som sa zamiloval do tohoto miesta. Hlavne, akí sú tu ľudia. Žijem v La Paz a pravda je, že je to tu, jak si ja ešte spomínam na Slovensku, že si prišiel do dediny a ľudia ťa pozývali domov, rozastavovali sa, rozprávali s tebou. To sa mi presne stáva. Fakt pomáhajú. Ale je tu jedna vec, s čím mám vážny problém. Ako vidia čas. Neuveriteľné, nemajú absolútne žiadnu kontrolu. Oni ti povedia, hneď, už aj ti to posielam. Mesiac, aj 2 som čakal. A to som každý tretí deň telefonoval a prosil som o informáciu. A pritom ja prinášam hostí pre nich, aby si zarobili a nie sú schopní. Pre nich čas neexistuje. Koľkokrát som sa dohodol s nimi. Áno, stretneme sa o 12. O 1 ešte ani sa neozvali. Štve ma to. Ja som z Európy a my vidíme ten čas inak a neviem si na to zvyknúť. Je to ťažké. Je to ťažké, aj keď si vždy hovorím, no však viem, akí sú, poznám ich, aj tak roztrhne ma to niekedy. A tak sa majte.